20. maj 2023. Chorepa, výhľadový bod, zase hádanka, možno tá istá. Klen, ok, zimavská sobota, takže výhľadový bod, kopcov je tu veľa, všetky sú popísané a ten oproti sa volá Ostrý, Ostrá. No ale ja tam nič ostré nevidím, takže Malohont, nachádzame sa v časti Slovenska, to sa volá Malohont, toto smer západ, stále Malohont, Chorepa, kde čo vidíme, hej. Takže dookola všade sú takéto vyhliadky, Roveň, Zdehinovo, Varta, Žabica, Bodnárka. Dobre, takže ešte raz, a toto není také dôležité, tieto popisky, ale my sa pozrieme dále dole nižšie a to je ten klenovec, ktorý je cieľom dnešnej etapy turistov z Banskej Bystrice. Takže Ostrá, 1100, ale nič tam ostré nevidím, neviem, čo tam bude ostré, to by treba preskúmať. A keď si zväčším, budem vidieť aj klenovec, zase klenovská vodná nádrž, nad nádržou je kopec, ktorý sa volá Klen, vľavo je to Poliana a v zvyšších dialog aj zo Slopova. Rozhľadne vidieť aj Vysoké Tatry, aj Nízke Tatry, Kráľová hola bola dneska viditeľná. Takže kamarátov, pozdravujem z Telgartu a tak to ešte raz. Klenovec, Malohont, 20. maj 2020, ale otočíme to ešte raz, takže toto je smer sever. Otočíme to ešte raz, takže týmto smerom nemám to až tak skôr, čiže sú to tu novinky a tabule, ktoré nám ukazujú, čo sa kde nachádza, a toto už je smer Poltár. A to je celé v tejto chvíli, čiže výhľadový bod Chorepa, 20. maj 2023. A máme čo ešte chodiť, lebo táto časť Slovenska je neschodená a zaujímavých miest je tu viacej. To je celé, ďakujem za pozornosť.